Vítajte pri ďalšom vesmírnom 24 podcaste. Moje meno je Jano Mečiar. Vedci nedávno oznámili objav 12 nových mesiacov planéty Jupiter. Odkiaľ sa vzali a čo sú zač, o tom sa pozovárame s naším dnešným hostom Karolom Petríkom, riaditeľom Vezdárne a planetária Milana Rastislava Štefanika v Lohovci. Vítaj. Pozdravím všetkých. No ako to je, tých mesiacov nových u, pri Jupiter je 12, tým pádom Jupiter sa stal rekordérom v slnečnej sústave, lebo ich má najviac, tuším, no. 93, dva. Dva. 92. 92. No. no, naozaj je to opäť korunovaný kráľ, tak ako mu príslucha ako najväčšej planete v slnečnej sústave. A skutočne pri tom počte 12 a je to proste tak obrovské množstvo, že už asi ťažko ho niečo dokáže predčiť, aj keď je pravda, že ešte do roku 2019 si držal svoj. Respektíve doteraz, doteraz od, ro aj. od roku 2019, si držal príjm Saturn, pretože ten mal 82 po vtedajšom objave 20 naraz malých satelitov. Takže uvidíme, ako to bude ďalej. Ešte určite ani Uran a Neptú nepovedali posledné slovo, ale taký veľký počet tam už určite nebude. Ale ako je to možné, že doteraz my o nich nevedeli o tých mesiacoch a teraz zrazu sa objavili? Áno, toto je pravzovláštne. V skutočnosti sú to veľmi malé telesá a my potrebujeme veľmi dobrú a pokročilú techniku, ktorou pozorujeme tie planéty a respektíve ani nie planéty, pretože musím povedať, že tento objav týchto 12 mesiacov bol úplne náhodný. Vôbec to nebolo cielené, vôbec nechcel ten doktor Shepard z Carnegieho inštitútu zo Spojených štátov, keď pozoroval, a dokonca viacerými ďalekohľadmi, pozorovalo sa Subaru ďalekohľadom v Čile, pozorovalo sa Blanco teleskopom z CTIO inštitútu a takisto aj dokonca Magellanovým ďalekohľadom, takisto v Čile, ale oni hľadali planéty za Plutom. Proste takú tú planetu X, alebo prípadne nejaké trpasličie planéty v tom Kuiperovom páse planét. A ukázalo sa, že úplne náhodne objavili niečo, čo ani nečakali. Samozrejme museli to potvrdiť, takže ono to chvíľu trvá. Trvalo to asi 2,5 roka práve tými rôznymi ďalekohľadmi to potrebovali pozorovať v rôznych časoch a ukázalo sa, že objavili objekty, ktoré majú veľmi podobnú dráhu, vlastne rovnakú dráhu ako Jupiter a tým pádom to nemohlo byť proste nič iné, nemohli to byť žiadne hviezdy na pozadí, žiadne objekty, ktoré by boli nejaké voľne sa pohybujúce v našej slnečnej sústave, asteroidy a niečo podobné alebo napríklad tie trpasličie planety. Jednoducho nič takého to nemohlo byť, pretože mali svoju, svoj pohyb zviazaný s Jupiterom a teda ukázalo sa, že sa proste našlo ďalších 12, v tomto prípade takých menších kamienkov, pretože tie veľkosti... 12 mesiačikov našli vlastne. Áno, 12 mesiačikov a, a v tomto prípade teda... To bola nejaká snehulienka, či kto ten, pán Šepard? No, každom... Nie, Marienka. Marienka, to, alebo Marienka. Niekto taký, no. no, Ale v každom prípade je to tak, že našiel týchto 12 mesiacov a ukazuje sa, že veľká väčšina z nich bude musieť byť zase pomenovaná, pretože Medzinárodná astronomická únia dáva teda možnosť takým telesám, ktoré majú viac ako 2,4 km, ak sa nemýlim, áno, tak dávajú možnosť pomenovať objaviteľom tie telesa a tieto, veľká väčšina z nich naozaj má väčšie, väčší rozmer. No a to znamená, že nám pribudnú aj mená, nie len teda samotné telesa. To, to už bude dobrý čísne. chaos potom pri Jupiteri, lebo tam tých 92 mien sú všetky pomenované, teda okrem tých novoobjavených sú všetky ostatné pomenované? pretože niektoré sú aj menšie, takže nie sú všetky pomenované, ale naozaj veľká väčšina meno má, pretože ten Jupiter je veľké teleso a teda tou svojou gravitačnou silou dokáže pritiahnuť, pretože mesiace čuduj sa svete nemusia byť iba také, ktoré vznikli spolu s tou planetou, ale mnohé planety pritiahli mnohé zo svojich satelitov, mnohé zo svojich mesiacov a Jupiter je takisto takýmto priťahovateľom. Zometačom. Áno, áno. Takže Áno, veľká väčšina z nich teda je dostatočne veľká na to, aby dostala svoje meno. Tieto nové majú, čo som čítal, priemer od tých 5 do 8 km alebo niečo také. také A trošku menej. Ešte Niektoré menej. z nich majú aj menej, áno, hmm. áno, áno, aj pod tých 2,4 km. Takže je to veľmi rôznorodé. A čo je zaujímavé, tak uh, oni aj, majú aj rôzne dráhy, tie telesá. A je to niečo podobné ako kedysi, čo som spomínal toho Saturna, tak tiež niektoré z tých teliesok, ktoré obiehajú okolo Jupitera, tak obiehajú v smere, ako sa Jupiter točí, otáča okolo svojej osy a niektoré zase proti smeru. To znamená, v retrográdnom pohybe sú Tie, ktoré sa otačajú spolu s rotáciou Jupitera, tak sú v prográdnom pohybe, ale to svedčí aj o ich rôznom pôvode. Tak ako som spomínal, niektoré mesiace môžu vznikať naozaj spolu s tou materskou planétou, alebo z nej môžu vznikať, pretože hovorili sme napríklad kedysi o mesiaci a mesiac tiež pravdepodobne vznikol z našej planéty, mm. ale má ten prográdny pohyb. A niektoré nemajú, ale to vyzerá, že práve to sú telesa, ktoré takáto planéta zachytí a potom sa s nimi môže všeli čo stať. Napríklad môžu po chvíli uniknúť, možno naši posluchači nevedia, ale aj naša Zem napríklad v roku 2006 mala také, takýto mesiac. Náš mesiac, ktorý poznáme na oblohe, nie je jediný mesiac, ktorý naša Zem má, alebo mala. Celý jeden rok obiehal okolo našej planéty ale bol maličký, mal veľkosť iba pár metrov a potom sa zase uvoľnil a letel ďalej v tej našej slnečnej sústave. No a toto isté sa deje aj s mesiacmi iných planét, predovšetkým tých veľkých obrých planét, ako je Jupiter, Saturn, Uran alebo Neptún, ktoré ich majú naozaj dosť. Dokonca aj veľké telesá, veľké mesiace ako Triton u Neptúnu je obrovské teleso síce, ale takisto bolo pritiahnuté tým Neptúnom a tam sa dokonca ukazuje, že ten Triton sa približuje k Neptúnu a že sa dostane síce trošku neskôr, asi za 3,6 miliardy rokov, hmm. ale dostane sa tak blízko, že ho nakoniec slapové sily roztrhajú a vytvorí sa podstatne silnejší prstenec okolo toho Neptúnu, ako je dnes. Dnes tiež ten prstenec tam, ale niečo podobné ako u Saturnu budeme o 3,6 miliardy rokov vidieť <laughs> okolo Neptúnu. To si počkáme, ale zostaneme ešte pri tom Jupiteri. Jupiter je celkovo zaujímavý aj tým, že on, to bola vlastne prvá planéta, pri ktorej ľudstvo objavilo mesiace. Že teda sa zistilo, že nielen Zem má mesiac, ale aj tam tá nejaká hviezdička v diálke vtedy ešte len. Áno, je to skutočne tak a dokonca musíme povedať, že to bol jeden z najzásadnejších objavov ľudstva, pretože v skutočnosti, keď to v roku 1610, jeden z najvýznamnejších vôbec vedcov našej civilizácie, Galileo Galilei, objavil vďaka prístroju, vďaka ďalekohľadu, ktorý si vtedy rok predtým, v roku 1609, skonštruoval a keď ho namieril na oblohu, tak zrazu zistil, že vesmír je úplne iný, ako si ho vtedy predstavovali. A napríklad, keď sa pozrel na Jupiter, tak skutočne zbadal okolo neho štyri hviezdičky. A keď si postupne zakresloval to, čo tam vidí, behom dokonca stačilo iba niekoľko desiatok minút, respektíve niekoľko hodín, a potom postupne, deň za dňom, ako si to zakresloval do svojho nočníka, <t> tak zistil, že tie polohy týchto hviezdičiek pri Jupiteri sa menia. A toto bolo aj pre Galilea samotného veľkým prekvapením, hoci už poznal akési teórie o tom, ako to s tým vesmírom je od Mikuláša Kopernika, ale pravda je, že Galileo Galilei bol ako prvý človek na svete, ktorý podal dôkaz toho, že nie všetko sa točí, vtedy si ľudia mysleli, okolo Zeme, a že skutočne úplne všetky telesá musia okolo Zeme obiehať, to Církev proste ustanovila od čas Ptolemaja, stovky rokov sa to takto tradovalo, a ukázalo sa vďaka pozorovaniam Galilea Galileiho a týmto mesiacom okolo Jupitera, že to tak jednoducho nie je, že okolo Jupitera obiehajú telesá mesiace toho Jupitera a teda, že Zem nie je stredobodom v skutočnosti vesmíru, ale aj okolo iného telesa sa môžu pohybovať. To bol prvý obrovský objav, ktorý znamenal prerod zo stredoveku na novovek. Ľudia začali sa pozerať na prírodu ako na niečo, čo dokážu spoznávať, čo dokážu skúmať a mali už aj techniku na to, aby to dokázali. To bol jeden z objavov, ktorý sa práve mesiacov a špeciálne Galileových mesiacov, tak sa potom nazvali tie 4 mesiace, alebo medičejské ešte sa aj volali, z toho obdobia medičejského, kedy Galileo žil. A samozrejme sú to 4 Jupiterové mesiace, ktoré sú najjasnejšie. Dajú sa vidieť aj tými najmenšími ďalekohľadmi. Dokonca už v polovníckom ďalekohľade v tom triedri, ktorý zväčšuje len 8-krát, tak ich krásne uvidí človek na tej oblohe. To teda je Jupiter. Jupiter nie je taký veľký problém. Trafiť sú to veľmi jasné objekty. Aj teraz Jupiter krásne svieti na oblohe, mm -hmm. takže keby sme chceli v tomto období sa pozrieť, tak určite ich uvidíme aj tými malými ďalekohľadmi. Ale čo je dôležité, tak oni stáli pri zrode ešte niečoho ďalšieho, tie štyri Jupiterové mesiace. Kto je to? Ešte Nepovedali Áno, správne, ich len, dobré, takže uh, Ganymedes, Jo, Európa a Kalisto. Uh -huh. To sú tie prvé 4 mesiace. Už ich máme ďalších 88 uh, okolo toho Jupitera, ale veľmi dlhú dobu sa vlastne o žiadnych ďalších nevedelo. A skutočne potom v 17 storočí. To, bol, to bolo veľmi zaujímavé obdobie pre astronómiu, ale aj pre prírodné vedy a pre poznávanie prírody. Lebo keď v roku 1610 prišiel Galileo Galilei s tým, že teda niečo sa hýba aj okolo iného telesa ako okolo Zeme, tak potom v roku 1674 alebo 6 to bol zase Ole Remer, dánsky astronóm, ktorý keď začal skúmať, ako sa pohybujú tie mesiace okolo Jupitera a zaznamenával si časy tých pohybov, tak z tých všetkých zákonitostí a hlavne Keplerových zákonov, ktoré vtedy už poznali, tak keď sa snažil spočítať polohu tých mesiacov pri Jupiteri v daný čas, tak zistil, že tie polohy sa líšia od tých výpočtov. Tie skutočné polohy, ktoré videl v ďalekohľade. A toto bol ďalší obrovský objav. Pretože Ole Remer ako prvý človek usúdil, že teda pokiaľ sa to pozorovanie, tá poloha pri pozorovaní nezhoduje s teoretickým výpočtom, tak môže to znamenať iba jedno jediné. A síce, že rýchlo svetla, pretože vlastne len vďaka svetlu my môžeme pozorovať tie objekty, že tá rýchlo svetla nie je nekonečná, ako si ľudia dovtedy mysleli, ale že má svoju konečnú hodnotu, že svetlo sa šíri konečnou rýchlosťou, my dnes vieme, že je to 300 tisíc km za sekundu. A toto bolo v tom 17. storočí, to bol veľký objav, ktorý takisto ukázal, že tú prírodu treba skúmať a že tie také tie primitívnejšie predstavy, bude treba zmeniť. Pretože tá poloha sa menila a sa odlišovala od tej vypočítanej asi o 16 minút. A tých 16 minút bolo už pozorovateľné, že tá poloha nie je zodpovedajúca výpočtom. No a naozaj to teda tak vychádza podľa toho, či je Zem, Jupiter a Slnko na svojej línii tak, že je... Je najskôr Slnko, potom Zem a potom Jupiter a potom tie mesiačiky Jupitera, uh -huh. alebo je najskôr Zem, potom Slnko a potom Jupiter, to znamená Zem je ďalej uh -huh. od toho Jupitera, keď je za Slnkom, alebo je bližšie k tomu Jupiteru, keď je pred tým Slnkom a pozeráme sa zbliža na ten Jupiter, tak to sa naozaj menilo o 16 minút a to je presne dvakrát polomer teda vzdialenosti Slnka od Zeme. Tá, keď to prepočítame. Čiže toto bol ďalší obrovský objav, ktorý sa práve s mesiacmi a konkrétne mesiacmi Jupitera spája, aj keď nie s tými, ktoré boli objavené teraz. Mm. Ale ako úplne prvé. No ale tie Jupiterové mesiace sú vo všeobecnosti celkom fascinujúce svety, lebo to nie sú podľa všetkého len také nejaké skaly, aj keď sú velikánske, myslím teraz tieto štyri galileovské mesiace, ale to sú skutočne že svety podľa všetkého. Podľa no. toho, čo, čo prichádzajú informácie a čím viac o nich vieme, tí tým je zrejme, že to sú naozaj že e, veľmi, veľmi, veľmi zvláštne takmer planéty, by som to nazval. Ani to nemusíme nazývať takmer planetami, pretože je pravda, že niektoré z nich sú skutočne väčšie ako planéty. Keď sa pozrieme na Merkúr, keď sa pozrieme na Venušu alebo na Mars, tak zistujeme, že v skutočnosti, pokiaľ by sme chceli porovnať veľkosti tých mesiacov s planétami, tak napríklad Ganymedes, práve jeden z tých mesiacov najväčších, to je vlastne najväčší mesiac v celej slnečnej sústave, väčší mesiac nepoznáme, tak on má priemer okolo 5200 kilometrov. A to je podstatne viac ako má Merkúr. Uh -huh. A takže je to, nie, je to v podstate planéta medzi Marsom a Merkúrom, čo sa veľkosti týka. Ale keďže neobieha okolo Slnka, ale obieha okolo Jupitera, no tak nazývame toto teleso mesiacom. Ale skutočnosť je taká, že je to naozaj veľký svet a veľmi zaujímavý svet, ktorý má veľmi zvláštne vlastnosti a možno naši poslucháči... Vedia, že čo sa týka tých mesiacov Jupitera určite počuli o Európe, ano. o mesiaci, o ktorom sa veľa rozprávalo, že je to vlastne jeden z najhladších povrchov, aké poznáme, nemá nejaké vyvýšeniny, nemá nejaké preliačiny. A prečo to tak je? No hovorí sa, vlastne máme to potvrdené dnes, ale teda kedysi sa hovorilo a potom sa to potvrzovalo, že on je záľadnený, že je to vlastne ľadový mesiac, ktorý má jednu obrovskú povrchovú kryhu. Ale keď sa pozrieme na Ganymeda, ukazuje sa, že je to ešte záľadnenejší mesiac, ktorý má ešte viac vody, pretože zatiaľ, čo tá Európa, keď teda, tam prišli ďalšie sondy, keď sa tu preskúmalo, tak sa ukázalo, že ona má pod svojim povrchom asi 16 vody celého toho svojho objemu. objemu. Mhm. Ale Ganymedes, najväčšie teleso, čo sa týka mesiacov v slnečnej sústave, má percentuálne vody 46%. Polovica toho telesa je voda. Mm -hmm. a, takže aj čo sa týka vody ako základnej látky pre našu predstavu toho, ako život môže vznikať a ako môže existovať, tak tá voda nie je niečím zvláštnym. A Ganymedes ako teleso naozaj veľkých rozmerov, jej má teda hodne. Naša poprave, zem. Keby, prave, no. sme, keby sme to chceli porovnať s našou zemou, tak naša zem, čo sa týka objemu, má iba 0,12% celkového objemu vody čiže to sú naozaj vodné svety v porovnaní so Zemou. Doslova a nie sú jediné. Nielen Európa a Ganymedes, ale ukazuje sa, že aj Kalisto tú vodu má v sebe a potom aj ďalšie o ktorých možno ešte budeme hovoriť mesiace, pretože keď som spomínal, že sú veľké, tak nielen Ganymedes je taký veľký ale me veľkosťou medzi Mars a Merkú sa dostane ešte Titan. Čo to je mesiac. To je Presne tak. A ten je veľmi významný z hľadiska hľadania života. Dokonca je z hľadiska poznávania vývoja života na našej planete. Takže to je Titan. A to sú planety, ktoré sú väčšie ako Merkúr. Ale medzi Merkurom a našim mesiacom, napríklad, čo sa veľkosti týka, tak máme ešte ďalšie dva. Mesiace. A to je práve tá Európa a jo. Kalisto a jo. Tak, Kalisto a jo. A mm, keby sme chceli ísť ďalej, že teda keď vieme o tom, že kedysi sa hovorilo, že Pluto je taká krpatá planéta, dnes už vieme, že to nie je planéta, je to trpasličia planéta, ale pokiaľ by sme chceli ďalej porovnávať, tak práve Európa a potom ešte triton čo je tiež veľmi významný mesiac, ale to už je Neptúnovský mesiac, mm, tak tie sú väčšie ako práve to Pluto. Takže skutočne, čo sa veľkosti týka a bizarnosti tých svetov, tak mesiace sú veľmi zvláštne svety, veľmi zaujímavé a hodné pozornosti. Našej. Práve Európa, ktorú si spomínal niekoľko, tá, o, o nej sa hovorí už veľmi dlho, že v tom oceáne pod tou ľadovou škrupinou, neviem presne, aká je odhadnutá hrúbka, ale sú 15 to, kilometrov. Ke, áno, kilometre, že by tam teoreticky mohol existovať život. Nie len tam. Ak by sme o tomto mali hovoriť, tak Európa bola prvá, o ktorej sa takéto niečo vravelo. A skutočne existovali aj predstavy toho, ako sa tam dostať, aby sme to potvrdili. Ale ukazuje sa, že to nie je dnes v súčasnosti cieľový objekt pre naše sondy, aby sme sa pozreli na to, či tam život môže byť alebo nie. A prečo? Už no, jednoducho preto, že áno, ako som hovoril, je to zaladnený svet. A problém je, že bohužiaľ, pokiaľ by tam aj sonda pristála, tak by sa musela prevrtať do hĺbky asi 15 km, aby sa dostala k tomu skutočnému tekutému oceánu. A prečo tam ten tekutý oceán je? No, tak toto je zaujímavá vec takisto, pretože ono to súvisí so, so slapovými silami. Je to len kvôli tomu, že... To teleso je veľmi blízko pri Jupiteri, je pri, to, je pri veľkej planete a rovnaké slapové sily ako u nás spôsobujú príliv a odliv, čo sa mesiaca týka, že príťažlivosť mesiaca spôsobuje, že tá voda sa k nemu vzdúva. Tak to isté sa deje aj pri Jupiteri, ale v oveľa väčšej miere a on tak miesi vnútro, tých telies, ktoré sú okolo neho, že je tam teplota nad bodom tuhnutia tej vody pri danom tlaku a skutočne je tam voda tekutá. Ale to nie je tak, že je tam pár kilometrov vody tekutého oceánu alebo niečoho podobného, pretože u nás je priemerná hĺbka oceánov okolo 3700 metrov, asi do 4 kilometrov, mm -hmm. ale tam sú tie hĺbky okolo 60 a dokonca, čo sa Ganymeda týka, viac ako 100 kilometrov. Teraz si predstavte, že máte oceán hlboký 100 kilometrov a teplotu, ktorá je tak vysoká, že skutočne umožňuje, aj chemickým reakciám, aj všetkému tomu, čo očakávame, že by malo existovať, aby vôbec mohli vzniknúť živé tvory, bunky, aby sa vôbec mohli poskladať tie bunky, tak to tam môže naozaj fungovať. A nie sú to svety iba okolo Jupitera, ale takéto vlastnosti majú aj ďalšie mesiace. Napríklad, keď už sme spomínali Titan, tak na Titane, na Saturnovom mesiaci, je to ešte zvláštnejšie, pretože čo sa Titanu týka, tak Titan... Ukázalo sa, ale to iba v tomto období, už predtým sme vedeli, že Titan je veľmi zvláštny, pretože má veľmi nízku teplotu na povrchu, okolo minus 170 stupňov, ale čo je dôležité, tak na tom povrchu sa nachádza tekutý metán, a nie, že len sa nachádza tekutý to metán, sú moria, rieky, ale sú tam moria, rieky, mhm. a dokonca niektorí prirovnávajú jednu časť, čo, čo jednu časť, dokonca niektorí hovoria, že čo sa týka toho metánu a a takých tých jazier alebo morí na Titane, tak v skutočnosti to musí byť jeden obrovský oceán prepojený podobne ako u nás na Zemi, pretože hladina všetkých tých jazier je rovnaká. Uh -huh. A to, toto je veľmi zvláštne. To znamená, že tam musia byť tie vody prepojené, aby uh -huh. sa tá hladina vyrovnávala. A čo je ale teda dôležité, tak ukázalo sa, že tam nie je len tento metán, ten metán je ale ešte zvláštny v tom, že... Tam existuje počasie. A to je jediné teleso, nie že jediný mesiac, ale jediné teleso v našej slnečnej sústave, okrem našej Zeme, o ktorom vieme, že tam počasie funguje. To znamená, že dochádza tam skutočne k akémusi odparovaniu toho metánu do atmosféry. Tá atmosféra je dokonca, predstavte si, 1,5 krát hustejšia ako naša vlastná u nás na Zemi, akurát nie je z kyslíka zložená ale z dusika áno a potom z toho metánu. Približne 5 atmosféry titánu tvorí metán. A toto je veľmi dôležitá vec, pretože sa ukazuje a tí astrobiológovia sa domnievajú a geológovia sa domnievajú z toho, ako to bolo u nás na Zemi že, a z toho pozorovania titánu, že sa pozeráme na atmosféru, ktorá sa veľmi podovala atmosfére našej Zeme pod ktorou ten život u nás vznikal. Takže pozorovať Titan a pozorovať tie procesy poveternostné a procesy počasia na Titane znamená pozorovať to, čo sa kedysi dialo u nás, s vodou ale. Ale tuto pozorujeme veľmi spomalene, Ten dážď, ktorý tam padá, skvapalnený metán, tak to skutočne to ide ako slimák dole, pretože tá gravitácia je tam maličká, je tam veľmi nízka teplota, ono je to vo, veľmi spomalenom režime, ale skutočne tam počasie funguje, aj tam sneží, aj tam padá dážď, sú tam aj vetry, vzdúvajú sa tam tie vlny tohto tekutého metánu, čo je ale dôležité, tak pod to vrstvou metánu povrchovou sa nachádza veľký oceán kvapalnej vody. Aj na Titane. Mm -hmm. to sú objavy teraz posledných rokov a ešte to stále nie je všetko čo sa vody týka a takýchto zvláštností mesiacov v našej slnečnej sústave pretože ďalší mesiac Saturnu Enceladus napríklad je mesiac o ktorom sa veľa hovorí v poslednej dobe a má veľmi zvláštne vlastnosti pretože je to síce malý mesiac, má premýrba asi 500 km ale čo je dôležité tak práve vďaka tomu že je to malý mesiac a je celý kompletne tiež potiahnutý ľadovo, ľadovým príkrovom, tak tým, že je malý, tým, že tam pôsobia veľmi silné slapové sily Saturnu, tak ten mesiac nemá ucelený povrch z ľadu, ale má tam ľadové kryhy. A, a takisto sú tam od, doslova m, ryhy, ktorými sa tá voda zvnútra dostáva nad povrch, tohto mesiaca a dokonca tryská do okolitého priestoru. To sú tie kryovulkány, sa to presne hovorím. tak, presne tak, to sú kryovulkány a ten kryovulkanizmus je potom ešte aj na tritone, napríklad keď sme to spomínali, to sú dva také mesiace, o ktorých vieme, že k takémuto niečomu dochádza a je to veľmi dôležitá vec, pretože pokiaľ chceme skúmať práve tú tekutú vodu, a ukázalo sa, že tam nie je iba tekutá voda. Ukázalo sa, že je to aj plné uhlovodíkov, aj ten Enceladus, a o Titania nemusíme hovoriť, a tak práve to, že sa vieme dostať k tej tekutej vode a že vieme skúmať nad povrchom, tak je pre nás nesmierne užitočné a dôležité. A preto aj naše ďalšie misie ani tak nesmerujú k Európe, ako skôr práve k týmto tele sám, ktoré dokážu tú vodu dostať na ten svoj povrch. V tom Encelade by možno stačilo sa dostať do správnej výšky, len preletieť okolo, tak. lebo tie pokiaľ ven tie kriovulkány striekajú tú vodu veľmi vysoko. A dokonca, čo sa Enceladu týka, je to špeciálna vec, to sa ukázalo tiež za posledné roky výskumov, že ten Enceladus, keďže je, obieha okolo... Saturnu a Saturn teda vieme, že má prsteniec, o prstenci by sa dalo tiež veľa hovoriť, pretože sú teórie úplne protichodné o tom, ako prsteniec vznikal, ale čo je dôležité, tak sa ukazuje, že práve tieto čas, čiastočky kryštálov potom už zamrznutej vody, ktorá vytriskne, tak si predstavte, že doplňajú hmotu, dokonca vytvárajú hmotu jedného špeciálne toho prstenca okolo Saturnu. Prstenec E je vytvorený práve takýmito kryštálikmi a takouto zľadovateľou vodou z Encelada. A dokonca sa dostávajú až na taký ten pomyselný povrch Saturnu a doplňajú tú atmosféru Saturnu, pretože Saturn je plynné teleso, to nie je, že by mal pevný povrch, ale, ale dokonca doplňajú vodou aj povrch Saturnu. Čiže ukázalo sa, že to prepojenie planéty a samotného mesiaca má rôzne formy. Ale nie len mesiaca Enceladus. To by sme mohli hovoriť aj Jupiteri a Ojo, napríklad mesiačik Jo, ten má veľmi významné prepojenie tých svojich materiálov, ktoré... Práve, práve pri Jo je zaujímavé to, že kým doteraz sme hovorili o týchto ľadových vulkánoch, na mesiac Jo je pokiaľ aj jediný v slnečnej sústave, jediné iné teleso okrem Zeme v slnečnej sústave, o ktorom sa vie, že sú tam sopky aktívne, činné. Áno, presne tak. Zatiaľ, čo Titan je o počasí, tak zase jo je o vulkanizme. A to preto, lebo je veľmi blízko, to je najbližšie, najbližšia no chcel som povedať planéta, <laughs> alebo on je naozaj veľký, takže, ale v každom prípade je najbližšie spomedzi tých Galilových mesiacov pri Jupiteri a tam tie slapové sily teda naozaj do istej miery trhajú ten mesiac a vybudzujú ten vulkanizmus. A je to jediný mechanizmus, ktorý donúti také malé telesa, ako sú, ako sú tieto mesiace o veľkosti niekoľko tisíc kilometrov k takejto veľkej činnosti. A skutočne na Jo poznáme viac ako 400 činných sopiek. To je viac ako u nás na Zemi. Mm -hmm. A je to skutočne vulkanický mesiac. Ale čo je zvláštne, tak napríklad práve tie čiastočky, ktoré vyvrhuje tento mesiac do svojej do svojej blízkosti, sú priťahované Jupiterom, ale veľmi zvláštnym spôsobom a sú napríklad zodpovedné, to sa tiež teraz ukázalo pri pozorovaní v posledných rokoch satelitu Juno, ktorý obieha teraz okolo toho Jupitera, a sú zodpovedné napríklad za polárnu žiaru na Jupiteri. Za tú silnú polárnu žiaru, ktorá, keby sme ju dokázali skrotiť, tak dokáže živiť celú našu civilizáciu stovky rokov, len jedna taká polárna žiara, tak za to môže, môžu častice prichádzajúce z Juna. E, z, jo, pardon, nie z Juna. <laughs> Čiže Naozaj tá interakcia toho materského telesa veľkého a týchto mesiacov je na rôznych úrovniach a skutočne sú to svety, ktoré sú doslova nevyspytateľné a sú to svety, ktoré zároveň nám ukazujú, ako to mohlo byť napríklad s nami, s tou našou Zemou, ako to mohlo byť pri tvorbe slnečnej sústavy a čo sa vlastne dialo. A dokonca už prechádzame od našej slnečnej sústavy a skúmania mesiacov v nej aj k extrasolárnym systémom, kde už máme objavený aj prvý systém. Nebudem hovoriť názvy, lebo to je zbytočné KP. 27, myslím, to je, tak sa to nejako volá. A toto nie je dôležité, to si viete vygoogliť, ale dôležité je, že skutočne už poznáme taký systém, v ktorom vieme pozorovať priamo zrod mesiacov pri veľkých, obrých planetách, ktoré tam existujú. Uh -huh. Sú to mladé systémy a dokážeme tam práve ten zrod mesiacov pozorovať. Takže my spätne potom vieme povedať, ako to bolo u nás v našej slnečnej sústave a akým spôsobom mohli vzniknúť tieto mesiace, napríklad okolo Jupitera, alebo aj okolo iných telies. Pretože zatiaľ sme hovorili mm. síce o tých obrých planetách áno, a tam Jupiter, je naozaj Saturn, veľa. Áno. Ale keď spomenieme taký Mars, tak Mars má tiež nejaké tie Ale satelity. k tomu sa dostaneme, ja ešte zostanem <laughs> pri tom, pri tom Saturne, tam je e, zaujímavá vec, spomínal si Titan, sme ho popisovali, aký to je svet a tak ďalej. Hm. Pokiaľ viem, to je jediný cudzí mesiac, na ktorom pristala ľudská sonda? Áno, áno, áno. áno, áno. Dobre, správne, áno. je to naozaj tak. Skutočne sonda Huygens, teda, respektíve teda ten modul Huygens zo sondy Cassini, tak to naozaj pristal na povrchu tohto Titánu. Práve vďaka tomu vieme, že skutočne sa Titán chová veľmi zvláštne. Práve vďaka tomu vieme, že sa chová podobne ako kedysi. Na začiatku, na počiatkoch vekov naša Zem má podobnú atmosféru. A do, pre nás jedovatú, pre život na modernej, súčasnej Zemi je tá atmosféra jedovatá. Ale práve pod takú atmosférou vznikal život aj na našej Zemi. Tá atmosféra sa pretvorila a dnes máme tu kyslíka množstvo, metánu málo, ale atmosféra kedysi takáto nebola, ani u nás na Zemi. A my toto máme možnosť skúmať práve na Titane. Je to veľmi dôležitý mesiac pre nás a ukázalo sa, že tie naše predstavy o tom, ako by mohli vznikať napríklad aminokyseliny, alebo napríklad základné zložky membrán, ktoré držia pohromade celú bunku, tam tu tie steny, buniek, tak my sme objavili tieto aminokyseliny aj tieto membrány aj priamo v atmosfére Titanu ukazuje sa, že to, čo sme my si mysleli, že práve ultrafiolové žiarenie zo Slnka, ktoré pôsobí na molekuly, ktoré sa nachádzajú v atmosfére našej Zeme, v tých vrchných vrstvách, a ktoré dokážu tým ultrafiolovým žiarením ich nie ničiť, ale naopak pretvárať ich, tak toto sa naozaj na Titane deje. Takže ukazuje sa, že naša predstava o tom, že ten život mohol skutočne sa vývojom vzniknúť a pretvoriť, vytvoriť, tak túto to vidíme v priamom prenose. Už len čakáme, kedy naozaj objavíme aj nejaký ten aspoň život na bunkovej primitívnej úrovni. Ale to tam potrebujeme ešte jednu sondu dostať. Presne, no to aspoň. ešte potrvá chvíľočku. Ale keď už sme pri tom Saturne, spomínali sme prstence niekoľkokrát, e, z toho, čo, čo viem, čo sa teda zatiaľ ku mne dostalo, sú to naozaj pozostatky jeho mesiacov, ktoré vytvorili takúto ozdobu. A ty ano. si hovoril, že sú nejaké spory ohľadne pôvodu tých prstencov, ano. ale doteraz som žil v presvedčení, že to boli kedysi jeho mesiace. Áno, To zatiaľ nie je nejakým spôsobom vyvrátené. Naozaj sa ukazuje, že by to mali byť rozdrobené mesiace, ale otázka je, kedy sa to stalo a čo sa s tými prstencami udeje. Totižto, ako som spomínal, tak v skutočnosti, čo, čo sa týka prstencov, tie sa skladajú z obrovského množstva malých telies. V podstate každé z tých teliesok môžeme nazvať, že je to mesiac Saturnu, mm -hmm. ale sú tak, v tak kompaktnom útvare, že to voláme prstenec. Čo je ale dôležité, tak naozaj veci dnes vlastne iba tápu v tom, ako sa takéto prstence vytvárajú. Existuje jedna teória, ktorá je už teda staršieho dáta, že tie prstence tu existujú mnoho miliónov rokov, dokonca mnoho miliard rokov a že skutočne počas tvorby slnečnej sústavy sa niektoré z tých mesiacov rozbili a vytvorili tento prstenec a ten tu existuje. Otázka je, či bude existovať väčšine alebo nie. No, ukazuje sa a existuje na to dôkaz, skutočne pozorovací, že tie čiastočky, či už kamenné alebo také tie kryštály alebo také tie ľadové časti, pretože on je naozaj veľmi veľmi svetlý, celý ten prstenec, on odráža veľmi veľa slnečného svetla v porovnaní s tým, čo by sme od neho naozaj čakali. A ukazuje sa, že tieto čiastočky vlastne padajú priamo na Saturn. Čiže mali by postupne miznúť tým dopadom na Saturn, ale ukazuje sa aj to, že tá teória o tom, že je takýto starý ten prstenec, naráža na to, že by sme ho museli pozorovať veľmi tmavý, pretože ono to nie je zložené iba ladu, z kryštalikov ľadu, z ľadových nejakých zložiek, ale takisto aj z prachu si a ten postupne by mal sadať na tieto svetlé zložky a mal by ho zatemňovať. Takže vlastne ten, pokiaľ by mal byť taký starý, tak by musel byť veľmi tmavý ten prstenec. Ale nie je tam stále pozorujeme čisté kryštáliky toho ľadu a toto je problém. Mm. Takže preto existuje aj teória, že by to mohlo byť spôsobené napríklad takou, teraz je to taká novšia teória, pra akýmsi, zrážkou medzi Saturnom a iným telesom, tak podobne ako ako čo sa týka našej zeme, že aj do Saturnu, takisto aj do iných telies mohli kľudne vrážať nejaké iné telesá a samozrejme, ak sa priblíži také teleso k Saturnu, tak sa mohlo stať, že kým dopadne, tak sa rozbije, pretože tie slabové sily veľmi silne pôsobia a, a toho Saturnu a tým pádom pred dopadom takého nejakého väčšieho tela sa, sa môže rozbiť a vytvoriť takýto prstenec. Ukazuje sa, že tá teória takéhoto niečoho skutočne má celkom zaujímavý základ, pretože keď sme hovorili o Titane ako o najväčšom mesiaci Saturnu, tak sa ukazuje aj to, že ten Titan nie je na stabilnej dráhe. Podobne ako naše planéty migrujú v slnečnej sústave beho miliónov rokov, napríklad Jupiter bol 5 krát ďalej, kedysi 4 až 5 krát ďalej od Slnka, ako je teraz, tak to isté sa deje aj s mesiacmi okolo planet aj ten titán ako veľké teleso, druhé najväčšie vlastne, čo sa týka mesiacov, tak takisto putuje okolo toho Saturnu takou zvláštnou dráhou. Nie je to stabilná dráha. A pokiaľ by sme pripustili, že kedysi existoval pri Saturne napríklad iný mesiac, ktorý mohol byť menších rozmerov, ale mohol byť ovplyvnený gravitačným pôsobením aj tohto Titanu, tak sa naozaj kľudne mohlo stať, že mohol byť vyvrhnutý zo svojej dráhy bližšie k Saturnu a pri tej svojej púti mohol sa slapovými silami rozdrobiť a vytvoriť tento prstenec. Ale nemuselo to byť pred 3-4 miliardami rokov, ale len pred zhruba 10 miliónmi. Teda to znamená presne tak. Nedávno, a to znamená, že ten prstenec by mohol byť veľmi mladý. My nemáme v súčasnosti možnosť zistiť, aký starý ten prstenec je. Ale pokiaľ vznikol takto neskoro vlastne, čiže 10 miliónov rokov dozadu, to je naozaj lusknutie prsta vo vesmírnom ponímaní, tak v takom prípade, keď pozorujeme zánik tých kryštálikov v atmosfére Saturna a teda vlastne ubúdanie, no tak v podstate behom niekoľkých miliónov rokov by mal skutočne sa do istej miery, môžeme to tak povedať, vypariť ten prstenec a Saturn by mal ostať bez prstenca. Sú to dve teórie, ktoré sú protichodné, pretože ukazuje sa, že síce dopadajú, ale množstvo hmoty v saturnových prstencoch sa výrazne nemení. Čiže zostáva taký, aký je. Takže odneľ musí byť zase dodávka tých častíc. Jedna z vecí je možno ten Enceladus, pretože ten naozaj dodáva tú hmotu do Saturnových prstencov, ale nie v takom množstve, ako by bolo treba. Je to záhada. Dobre, inak keď sme hovorili o tomto, o tých Saturnových prstencoch, čítal som aj to, že možno onedlho by mohol mať taký prstenec aj Mars. Áno. A tiež vďaka to, mesiacom. Áno, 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 presne tak. Totiž a Deimos sú veľmi záhadné mesiace. A ono, doteraz sa hovorilo, že Phobos Deimosom sú vlastne akoby asteroidy, ktoré boli pritiahnuté tým Marsom, jeho gravitačnou silou, obiehajú okolo neho a tým, že sú pritiahnuté, už som to tu spomínal aj s Tritonom, že ten bol zase k Neptúnu pritiahnutý a raz sa k nemu priblížia a rozdrobí sa, tak toto je niečo podobné a tie slapové sily by mali tiež spôsobiť, že tieto mesiace Foboza Deimos naozaj sa nakoniec rozdrobia na menšie čiastočky. Čo je ale zvláštne, tak opäť posledné výskumy hovoria o tom, že ten Foboz je oveľa zvláštnejšie teleso, ako sme si doteraz mysleli. My sme totiž usudzovali, že je to asteroidálneho pôvodu obidva tieto mesiačiky preto, že majú veľmi tmavý povrch. Fobo je najtmavší mesiac v slnečnej sústave, ktorý poznáme, ale zároveň, keď, sme, keď sa robili spektrálne analýzy toho povrchu, tak sa ukázalo, že sú to akési chondrity a chondrity to sú ľudia, čo sa zaoberajú meteormi a meteoritmi, tak to dobre poznajú, že to sú vlastne zložky, ktoré vytvárajú sa práve, respektíve teda nachádzajú sa v telesách, ktoré sú v tom páse asteroidov a teda usudzovalo sa, že by to mali byť takisto pôvodu asteroidálneho tento Fobosa Deimos. Ale podľa týchto výskumov posledných sa ukazuje, že tie prístroje v tomto prípade do istej miery klamali, pretože keď sa započíta do týchto pozorovaní aj vek tých telies a teda ich zvetrávanie, tak sa ukáže, že v skutočnosti majú veľmi podobné zloženie, predovšetkým ten Fobos, ako má povrch Marsu. A toto je strašne dôležitá a zaujímavá vec. Vznikla teória, ktorá hovorí, že do Marsu tiež pravdepodobne vrazilo kedysi teleso podobne ako do našej Zeme a vyrazilo nejakú tú hmotu. Nepozorujeme ďalšiu, tak to je trošku zvláštne, ale že ten Phobos by mal byť pozostatkom práve po takejto zrážke nejakej planete si mali do do Marsu, tak ako u nás to bola Teja, a vrazila vraj do našej Zeme a vytvoril sa mesiac. A takto podobne sa teda mal vytvoriť ten Phobos. Planete si mal aj zárodok planéty? To je zárodok planéty. Mm -hmm. Na tom počiatku, asi pred 4,5 miliardami rokov, sme tu nemali planéty ešte, ale skutočne menšie telesá rozmeroch stoviek až tisíc kilometrov, ktoré sa s rážkami spájali, alebo na ne dopadali menšie telesa a vytvárali sa postupne veľké planety, ako ich poznáme. Planete si mali. To sú tie zárodky, mm -hmm. také tie embria planetárne. <laughs> a, no ale čo, zatiaľ, čo do našej Zeme malo vraziť teleso veľkosti približne Marsu, planete si mala približne veľkosti Marsu, tak do Marsu to muselo byť oveľa menšie teleso a teda pozostatkom má byť práve tento Phobos na rozdiel od nášho mesiaca ale pretože náš mesiac sa touto zrážkou vytvoril, ale vzdialuje sa od našej Zeme, tak Phobos má veľmi podobné zloženie ako Mars, ale on sa nevzdialuje, ale približuje sa. Padá. Teda, približuje, približuje. Doslova padá, pretože behom 100 rokov on sa približí asi o 1,8 metra, asi o 2 metre. To znamená behom niekoľkých tisíc rokov by mal buď sa teda rozdrobiť tými slabými silami a naozaj vytvoriť akýsi prstenec, alebo jednoducho na ten povrch Marsu dopadne. No a hovoríš stále o Fobose, čo je poslovenský strach. Áno. A čo hrôza? To je akože, teda Deimos, to je Deimos, niečo iné? Deimos má iné zloženie, tam sa predpokladá, že naozaj zatiaľ nemáme dôkazy, že by to vzniklo takouto zrážkou, ale vyzerá to tak, že naozaj je to asteroidálneho pôvodu, to zloženie je trošku iné ako u Fobosu. Čiže e, Mars je v tomto ohľade hybrid, ale nie je to nič čudné, pretože naozaj u všetkých týchto planét pozorujeme okrem našej Zeme, pretože naša Zema je iba jeden jediný satelit, ktorý okolo nej obieha stabilne. Hovorili sme, že aj druhý mala, ktorý sme objavili, ale ten už je dávno preč. No a niečo podobné je pravdepodobne aj s Marsom. Môže mať svoj vlastný, vytvorený, že to bol syn, Phobos toho Marsu. No a potom hrôza. Deimos, tak ten kľud nemohol byť pritiahnutý z toho mm -hmm. pásu planetok, napríklad. A Inak je celkom zaujímavé je to, že kým tie veľké plyné planéty majú obrovské množstvo veľkých mesiacov, čo sa týka Merkúr, Venúša, Zem, Mars, tak akurát my sme výnimka, že máme naozaj že obrovské teleso pri sebe, ale ostatné planéty ak si pri Marse odmyslíme tie dva kamienky, ktoré okolo neho krúžia nemajú nič. Áno, to je pravda. Ale zase nemôžeme čakať, že by sme okolo každej, tak každé, každého takéhoto sa. hlavne pokiaľ je príliš blízko pri Slnku, a teda Merkur a Venuša, ktoré jediné nemajú mesiace, tak tie sú naozaj veľmi blízko a tam je niekoľko mechanizmov, ktoré zabránia tomu, aby, aby sme tam v tej časti naše slnečné sústavy mali nejak veľa telies. My v skutočnosti v tom okolí ani nejak veľmi príliš veľa telies nepozorujeme. Akurát tak nejaké, síce dosť veľa, ale teda komety, ktoré sa približujú k Slnku. Potom samozrejme sú tam aj nejaké vnútorné asteroidy, ktoré zasahujú svojimi dráhami do oblasti Venuše a Merkuru, ale nie je ich tak veľa. A navyše treba si uvedomiť, že a tu nezohráva úlohu iba gravitačné pôsobenie Slnka, ktoré vymetá túto hmotu z tej svojej absolútnej blízkosti, ale samozrejme na druhej strane tu máme Jupiter, ktorý zase svojou gravitačnou silou z druhej strany vymetá tú vnútornú slnečnú sústavu a tieto mesiace... Nejak nemajú veľmi prečo byť okolo toho Merkúru a Venúše stabilné, pretože sú proste príliš blízko pri tom Slnku. A no, keby do nás nenarazila ten, tá planeta, o ktorej si hovoríte, tak by sme ani, boli bez mesiaca. A možno aj bez života. Lebo je ako to naozaj je... tak? Áno, áno, áno. A čo chcem ale teda povedať, keď sa pozrieme na akékoľvek iné objekty v našej slnečnej sústave, ktoré sú ďalej, keď už hovoríme napríklad o tom Plúte, tak aj Plúto má svoj mesiac a dokonca nie jeden, ale Plúto má 4 mesiace. Čiže je to vlastne trpastičia planéta z najviac mesiacmi, koľko ich poznáme medzi trpastičnými planetami, 5. A keď sa pozrieme na ďalšie, na ďalšie, dokonca asteroidy majú svoje mesiaciky. Áno, čiže, čiže v tomto ohľade nie je to nič výnimočné, akurát v tej blízkosti Slnka, to Slnko sa postará o to, aby takéto niečo buď dopadlo, buď na Slnko, alebo na tú planétu, alebo vymetie tou svojou energiou, tou svojou teplotou. Tá, samozrejme, tie prchavé látky, tie všetky sa odparujú, takže tam nejaké vodné svety nemôžeme očakávať v takej blízkosti. Ale e, takisto tá gravitačná sila a tie slapové sily tam zohrávajú veľmi veľkú úlohu. Na záver sa ešte vráťme k tomu Jupiteru. Momentálne je teda rekordér, čo sa týka počtu mesiacov v slnečnej sústave ale je vraj možné, že Saturn ho dobehne, lebo aj tam, sú, tam je niekoľko objektov na takej čakacej liste, niekým ich uznajú. Áno, áno, je to tak. No, na to, aby sme mohli oficiálne uznať, že nejaký ten mesiačik skutočne je mesiačikom toho daného telesa materského alebo teda toho veľkého, okolo ktorého má obiehať, tak na to potrebujeme si verifikovať, že tie telesa skutočne obiehajú, sú v gravitačnom pôsobení tých veľkých telies, a, tak aby sme im priznali status mesiaca. A čo je dôležité, tak napríklad nie hociaké teleso sa môže stať mesiacom a nie z hociaké vzdialenosti môže priletieť, respektíve nie na hociakú vzdialenosť a, to materské teleso, alebo teda to veľké teleso, nejaká tá planéta, dokáže tie mesiace priťahovať alebo na ne pôsobiť. To, sú je tzv. hýlová sféra, kde sa vlastne vyrovnáva gravitačné pôsobenie planéty s gravitačným pôsobením Slnka. A to znamená, že každý taký mesiac môže obiehať stabilne okolo danej planéty iba v rámci tej hilovej sféry. A niekedy, sa, pokiaľ sa tam dostane z zvonka, čiže priletí tam ako nejaký asteroid alebo nejaká trpasličia planéta alebo niečo podobné, tak môže ju to gravitačné pôsobenie planéty zachytiť, na nejaký čas tam môže zostať, môže potom uletieť, to znamená, že môže to byť iba na krátky čas, ako som spomínal v prípade toho druhého satelitu pár metrového Zeme, ale pokiaľ ho zachytíme v tom období a určíme jeho dráhu a vieme, že aspoň raz obletel okolo tej planéty, tak ho môžeme oficiálne považovať za mesiac. Len to chvíľočku trvá, kým určíme parametre tej dráhy a podľa toho, ako ďaleko je samotné materské teleso toho mesiaca, respektíve teda teleso, okolo ktorého obieha také, takýto mesiac, tak Čím ďalej je od Slnka, tým dlhšie mu trvá, kým obehňa okolo toho Slnka samotná planéta. A my, my musíme sledovať tú planétu, hlavne pokiaľ to samozrejme pozorujeme od nás zo Zeme, našimi ďalekohľadmi, nie teda nejakou družicou, ktorú tam vyšleme, ale veľká väčšina tých telies bola objavená tu pozemskými ďalekohľadmi, mm -hmm. aj teraz tieto posledné objavy boli urobené pozemskými ďalekohľadmi, tak musíme dostatočne dlhú dobu sledovať to, tú planétu, aby sme videli, že skutočne tie telieska, ktoré sme tam pri nej objavili, naozaj majú dráhu, ktorá by zodpovedala obehu okolo planéty. Čiže ono to chvíľočku trvá a preto máme kandidátov na mesiace, ale ešte nie sú potvrdené. Takže ešte si počkáme a uvidíme, ako sa tie preteky medzi Jupiterom a Saturnom budú vyvíjať. V každom prípade ďakujem veľmi pekne za zaujímavé rozprávanie. Ďakujem a ja dovidenia.